Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Je tu opäť Sid Roth. Vitajte v mojom svete, kde je to prirodzene nadprirodzené. Môj host pôsobil v oblasti uzdravení a zázrakov do takej miery, že sa stal hrozbou pre mocnosti temnoty. Preto sa ho Satan snažil zničiť, a to cez chladnokrvne naplánovaný útok, tým, že zabije jeho ženu. Bol to pre mňa extrémne ťažký týždeň, kedy som zažil to, o čom by mi nikdy ani len nenapadlo, že by sa takéto niečo mohlo udiať a že sa s týmto bude musieť vysporiadať v osobnom živote. Ale teraz sa s tým musím vysporiadať. Ako som spomenul predtým, som človek, ktorý má poverenie a som riadne nahnevaný. Doteraz sme obrazne po diablovi išli s puškou, ale teraz po ňom idem s tankom, lebo to bol úplne jasný útok od diabla. Proti mne. Urobil to cez moju ženu, ale my ideme ďalej a prinútim diabla, aby za toto zaplatil. Vítaj, Duch Svätý, choď a prúď tu. Chet González odovzdal svoj život tomu, aby pomáhal veriacim vidieť Ježišov život tak, že to je ich základ a nie strop. Jeho dary uzdravovania a zázrakov stúpali na stále vyššiu úroveň, ale toto ho urobilo naozaj hrozbou. Satan zorganizoval odporný plán na to, aby zastavil Chedovú službu a aj jeho vieru. Chet, čo sa stalo? Spolu s mojím synom Jakeom, ktorý má 14, sme išli slúžiť do Texasu. Bola to naša prvá spoločná služba ako otca a syna. A keď sme sa vracali z Dallasu na Floridu, malo to trvať asi 7 hodín, nasadli sme na najbližší let a asi tak 1 hodinu potom, čo sme vzlietli, mi v lietadle zazvonil telefón a na druhej strane sa ozval náš miestny šerif. Pán González, neviem, ako vám to povedať. Niekto zavolal záchranku do vášho domu a keď prišla, tak vaša žena už nereagovala. Pokúšali sa oživiť ju, ale nepodarilo sa to. Chceli sme vám to oznámiť takto dopredu, aby vás to nezaskočilo, keď prídete domov. Skúste si to predstaviť. Sedíte v lietadle, kde nemôžete robiť nič, nemôžete nikam ísť a vedľa vás sedel váš syn, že? Áno, bol hneď vedľa mňa, snažil som sa ho ochrániť a tak počas 7 hodín som vzal manžela Cheda a zavrel som ho do krabice. Lebo som nechcel, aby môj syn musel 7 hodín zažívať to, čo som zažíval ja. Snažil som sa kontrolovať svoju dušu, svoje pocity. Každému, kto ma poznal, bolo jasné, čo sa bude diať. Skriesime ju z mŕtvych, nič iné neprichádzalo do úvahy. O 3 ráno sme pristáli na Floride, tam som to musel oznámiť synovi, v dome nás čakala polícia, ráno žene urobili pitvu, našli nádor na hrubom čreve, ten jej prederavil tenké črevo a ona dostala septický šok a to ju zabilo. Skúste si to predstaviť. Sme tu a ja som uzdravujúci človek, muž viery. Všade sa okolo nás diali zázraky a teraz sa toto stane s mojou ženou. Zostali sme bez slov, šokovaní, pokúšajúc sa pochopiť, čo sa to stalo. Po tom všetkom, čomu som veril a čo sme robili, som mal v hlave vážne otázniky. Keď som zaspal, mal som sen. V ňom som stál a bol tam lev.
Obchádzal okolo mňa, nevidel ma, lebo som stál veľmi pokojne. A zrazu zdvihol hlavu, uvidel ma a rozbehol sa smerom ku mne. A ja, namiesto toho, aby som ušiel, som začal bežať oproti nemu. A keď som už bol k nemu blízko, tak prudko zastavil, postavil sa na zadné nohy, schmatol zips, začal ho ťahať dole a uvidel som človeka v levom obleku. Ten človek sa otočil, začal bežať ako o život, potkol sa, padol na hlavu, začal krvácať a vtedy som sa zobudil. A okamžite sa mi v mysli objavili dve písma. Satan obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by mohol zožerať. A to druhé písmo, vzoprite sa diablovi a on utečie. Niektorí kresťania si myslia, že ohľadom diabla sa musíme brániť. Nie, Ježiš z nás urobil viac ako víťazov, poslal nás do útoku, ale musíme vedieť, kým sme. Neutekáte pred levom, lebo ste sa stali levom a naháňate toho druhého leva, toho falošného. Vtedy som si uvedomil, toto je predovšetkým útok proti mne a proti službe, ktorú sme vykonávali, proti povolaniu a povereniu, ktoré bolo na našom živote. A po druhé som si uvedomil, že som bol duchovne v takom postavení, že som musel zvládnuť túto situáciu, lebo som išiel po diablovi. Takže môj zámer bol jasný. Musíme ju vzkriesiť z mŕtvych. Máme pred sebou prácu. A tak som si nemohol dovoliť, aby ma ovládli pocity. Jednoducho som ich odsunul nabok. Pohrebný ústav nám neumožnil dostať sa tam skôr ako vo štvrtok, dovtedy sme tam nemohli kvôli nejakým predpisom. A tak za mnou prišli dvaja moji najlepší priatelia a išli sme spolu do našich priestorov, aby sme sa modlili. Bola streda večer, hľadal som len nasmerovanie, čo robiť. Sediac na zemi so zavretými očami som sa modlil asi 1,5 hodiny v jazykoch a viem, že toto bude znieť veľmi čudne, keď tu som zrazu pocítil moju ženu Lacey. A tak som so zavretými očami povedal, si mi teraz bližšie, než keď si bola tu dole na zemi. A v okamihu mi Pán dal videnie. V tom videní som ju uvidel a videl som ju tak, ako vidím vás, ale stála za takou akoby priesvitnou oponou. Mala na sebe dlhé biele rúcho, videl som ju za tou oponou alebo závesom, bolo to také modro-fialové, stála tam a usmievala sa na mňa. A zrazu vykročila k tomu závesu a pritlačila si k nemu tvár. Potom si naň položila svoju ruku a potom vtlačila ruku aj tvár do toho závoja a načiahla ruku ku mne. Otvoril som oči a povedal som priateľom, počujte, musím vám povedať, čo sa stalo. Bola tu, cítil som ju, aj som ju videl a porozprával som im, čo som videl. Okamžite sme si to vyložili tak, že ju máme vzkriesiť z mŕtvych. Stojí tam a čaká, kedy ju vyťahneme. A ja by som tomu rozumel takto. Toto hovorí vaša duša, to je to, čo chcete a po čom túžite. Ale neustále som vnútri vnímal, vyložil si to nesprávne. Nečaká na to, aby si ju vyťahol, ale čaká, kedy prídeš za ňou. Bojoval som s tým. Diabol, sklapni. Bojoval som s tým a bojoval. Až som si uvedomil, že sa mi Boh snaží ukázať, že to bolo jej rozhodnutie, že tam chce zostať. Ako si viete predstaviť, tak som sa pevne chopil tejto skutočnosti. Opäť tu bol manžel Chad. Často Božích služobníkov vnímame ako nejakých supermanov, superhrdinov, ktorými nič nepohne. Nie. Ste človek, máte emócie, pocity, rodinu, tých, čo milujete. Bolo to ako keby niekto zo mňa odtrhol polovicu. Nevedel som sa s tým vysporiadať. 3 dni som nič nejedol, nič som necítil a potom mi v nedeľu zavolal jeden z mojich priateľov a povedal mi, Chad, niečo pre teba mám. V Kalifornii žije pastorka Nancy Dufresne a v stredu večer mali stretnutie. Pripomínam, že som mal videnie z Lacey za oponou v stredu po obede o 3:30. A Nancy Dufresne kázala v ten istý deň o 7:00 večer. A tam začala hovoriť o videní, ktoré mala v 60. rokoch prorokyňa Claire Grace. Povedala, Boh mi umožnil vidieť, že sú ľudia, ktorí umreli už skôr a stoja za závesom, oponou slávy. A Boh dovolí niektorým z nich, aby prešli cez tú oponu,
Prišli sem a priniesli veci z neba a umožní aj tým, ktorí sú duchovne dospelí tu dole, aby prešli cez ten záves do nebeských oblastí, vzali veci z neba a priniesli ich späť dole. Sid, nedokážem vypovedať, čo to so mnou urobilo, lebo tu máte takéto niečo nadprirodzené, lenže sú do toho zapojené aj vaše city a tak si začnete klásť otázky. Ale potom v tom všetkom uvidíte Božiu milosť. A to roznietilo oheň v mojom vnútri. A tak sa ma ľudia začali pýtať, ako dokážeš byť takýto? Ako sa dokážeš usmievať? Neviete, čo Boh pre mňa urobil. V cirkvi sa o tomto príliš veľa nehovorí. O žiali a zármutku. Pozrel som sa, ako to bolo s Ježišom. Máme s ním opísaný príbeh, ktorému nik nevenuje pozornosť, kedy bol sťatý Ján Krstiteľ, jeho bratranec. Biblia opisuje, že Ježiš odišiel do člna a išiel na druhú stranu, ale hneď ako pristál, ľudia ho našli. Ale on od nich neodišiel. Ľudia mi hovorievali, potrebuješ si oddychnúť od služby na mesiac, na rok. Veď si tak zasiahnutý zármutkom a žialom. Ale ja som sa díval na to, čo robil Ježiš. Nechcel som iný príklad, len jeho. Na chvíľu sa stiahol, ale i hneď ako pristal, čo urobil? Bolo mu ľúto chorých a tak ich uzdravoval. A jeden z najväčších zázrakov na krmenie 5 000 ľudí sa udial hneď po sťatí Jána Krstiteľa. Váš syn Jack vám povedal niečo veľmi závažné. Som na ňo veľmi hrdý. Je pre mňa šampiónom. Išiel som mu oznámiť, že mama tu už s nami viac nie je. Plakali sme, držali sme sa navzájom, slzy nám tiekli potokom a ja som mu povedal, vieš, čomu veríme a vieš, aký je plán. A on na to, áno, otec, viem. Viem, že toto neurobil Boh a viem, že to urobil diabol. A vieš čo, otec? Viem, že by si nikdy nedovolil satanovi, aby ti niečo urobil. A viem, že by si mu nikdy nedovolil, aby ublížil nejako mne. Ale nemohol si ovládať mamine myšlienky. A potom povedal toto. Mama bola ľahkým terčom, lebo nie veľa ľudí o tom vedelo, ale posledné 2 roky bojovala s depresiami a úzkosťami. Nikdy som o tom nikomu nič nepovedal, ale trvalo to dlho. Nie neustále, z času na čas sa v nej zjavil strach, že zomrie mladá a neuvidí rásť Jakea. Bol som úžasnutý z celej tejto situácie. Práve zistil, že mu mama odišla do neba a pritom mal takýto duchovný vhľad, aby rozumel tomu, že my máme autoritu. V žiadnom prípade to nebola nejaká kritika voči Lacey. Bol som na ňu pyšný, lebo vyhrávala a veľmi tvrdo bojovala. Už sme hovorili o tom, že máme dušu a máme predstavy. Áno, máme autoritu nad satanom, ale on ide po našej duši a myšlienkach. Prináša jeho myšlienky, jeho predstavy, jeho klamstvá a pokúša sa o to, aby napojil našu dušu na kliatbu. A tak som bol úžasnutý už len zo samotného faktu, že si toto Jack uvedomoval. A potom som mu povedal, z tohto sa musíme poučiť. Od tohto okamihu navždy nejaký strach v našom dome, ani v našich myšlienkach. Z tejto situácie sa musíme maximálne poučiť a nedovolíme satanovi, aby z nej získal akúkoľvek výhodu. Prinútime ho, aby zaplatil za to, čo urobil Lacey. Chad hovorí, že naše boje sa môžu stať božskými katalizátormi k tomu, aby nás poháňali do väčšej slávy. Vysvetlite to. Už predtým v našom vnútri horel oheň a mali sme poverenie. A potom Satan zaútočil. Snažil sa ma umlčať, ale dosiahol len to, že ma nabudil ešte viac. Ako keby prilial benzín do ohňa, ktorý vo mne horel. Pár týždňov po tejto udalosti som pozeral film Statočné srdce. Videl som ho už viackrát, ale teraz som sa na to díval úplne inak. Je tam škótsky bojovník, ktorého sa Angličania snažia zastaviť a tak mu zavraždia manželku. Teraz má na výber, lebo ten útok nebol proti jeho žene, ale proti nemu. Zabili mu ženu, ale namiesto toho, aby ho to zastavilo, tak sa v ňom rozhorel oheň a postavil sa na čelo revolúcie za nezávislosť. A toto ma zasiahlo, to som ja. Zapálilo to vo mne čosi väčšie.
A my sme minulý rok začali žiť s takýmto postojom. Bola to Božia milosť za Božou milosťou, ktorá sa prejavovala voči môjmu synovi a potom Boh urobil iný zázrak. Bol to nadprirodzený zásah, keď nám priviedol do cesty úžasnú ženu menom April. Bol to doslova zázrak. Priviedol ju k Jackovi a ku mne, vzali sme sa, stala sa mojou ženou a Jackovi mamou, priviedla si svoje deti, dcéru Savannah a chlapca Logana a tak Božia milosť zmiešala tieto dve rodiny a teraz je to stále lepšie a lepšie. Vidíme, ako Boh vzal tragédiu a premenil ju na triumf v tom, v čom nás chcel Satan zastaviť. Môj postoj je takýto. Biblia hovorí, že keby Satan vedel, čo spôsobí Ježišovým ukrižovaním, tak by to neurobil. Mojím cieľom a mojou snahou je to, aby Satan trpko oľutoval to, že sa dotkol mojej ženy. A čo vy? Ste pripravení na to, aby ste diabla prinútili k obrovskej lútosti nad tým, že sa vás niekedy dotkol? Chad a jeho syn Jake prichádzajú, aby sa zdieľali s nami so svojím príbehom. Jake, čo bolo to najdôležitejšie? Čo si sa z tohto poučil? Neberte žiaden okamih za samozrejmý. Bolo mnoho okamihov, kedy som s ňou mohol stráviť čas alebo s ňou niečo robiť, ale zvolil som si, že to neurobím. Veľmi som si to vyčítal, ale musel som sa naučiť nemyslieť na to a ani sa na to nezameriavať. Poučenie, ovládať svoje myšlienky, ovládať svoj myšlienkový život, udržiavať zameranie mysle na Boha a na správne veci. To je pre mňa najväčšie poučenie, lebo s týmto najviac zápasila a toto ju napokon dostalo. Takže starostlivosť o myšlienkový život. Preto často spomíname Kološanom 3. Zamerajte mysel na realitu neba. Každý z nás sa musí starať sám o svoj myšlienkový život. Ale vždy som cítil taký malý pocit viny. Vždy prišla jedna myšlienka, ktorú som sa musel naučiť odsúvať. A to, že ak by nebolo mňa, tak by možno ešte dnes žila. Samozrejme, že som nemohol ovládať jej myšlienky, aby sa nestalo to, čo sa stalo. Lebo sa to udialo kvôli tomu, za čím ideme a o čo sa snažíme. Ale duchovnou realitou je ten fakt, že keď niekto zomrie, tak nezomrie on, ale jeho telo. Je to len zmena adresy. A tak som veľmi vďačný za to, že môj 14-ročný syn získal hlbšie porozumenie faktu, že aj keď nás to bolí, tak vieme, že ona je teraz živšia než kedykoľvek predtým. Pamätáš, že som ti povedal, že toto uchopíme a bude to pre nás na poučenie. Chad je teraz ešte viacej odhodlaný bojovať po satanovom útoku. Namiesto toho, aby sa stiahol, tak ho to postrčilo k tomu, aby vyšiel zo svojej zóny komfortu a rozmýšľal nad týmto. Prečo sa uspokojujeme s málom, keď sme povolaní pre oveľa viac? Sid, keď pozriete na našu spoločnosť, v každej oblasti vidíme úžasný pokrok. Pozrite na technológiu, ako postupuje. Svet biznisu ide ďalej a ďalej. Ale ak budeme úprimní a pozrieme sa na cirkev, tak tam nevidíme príliš veľký pokrok. Vidieť to u denominácií. Lester Sumrall vyhlásil, väčšina kresťanov sa nikdy nedostane poza ich prvé zjavenie Boha. Ale to je tak smutné. Áno, je, ale aj pravdivé. Každá veľká denominácia vznikla z veľkého Božieho zjavenia a tam to zastalo. Pri mnohých veľkých Božích hnutiach vidíme to, že namiesto toho, aby ich to potom posunulo ďalej, tak si tam založia tábor a tam zomierajú, lebo buď idete vpred, alebo zomierate. Pozrite na Ježiša, ako žil ako človek. Áno, pomazaný Bohom a naplnený Bohom a áno, bol Bohom, ale žil ako človek naplnený Bohom. A on vyhlásil v Jánovi 5 a toto miesto sa stalo pre mňa základným. Povedal, lebo otec miluje syna a ukazuje mu všetko to, čo robí on. A ukáže mu ešte väčšie veci než tieto, aby ste sa divili. Máme tu Ježiša, ktorý očakáva väčšie. Ale toto mi ukazuje, že to väčšie neprichádza tým, že poznáte viac veršov, ale tým, že poznáte viac Boha. A tiež tu môžeme vidieť, ako Ježiš hovorí, pretože otec miluje syna, miluje mňa.
Ježiš sa usiluje o väčšie, snaží sa o väčšie a väčšie, tak, aby ho svet spoznal. Mali by ste si položiť otázku, miluje ma Boh? A Ježiš ju odpovedal v Jánovi 17. Tak ako Otec miluje mňa, miluje aj vás. Takže Boh ma miluje rovnako ako Ježiša. To znamená, že som v úplne rovnakom postavení, aby som poznal Božie tajomstvá. Boh neskrýva veci pred nami, ale pre nás. Ale v našom chodení vierou často chýba prvok spoločenstva, intimný vzťah s ním, aby sme od neho počuli a videli. Nie preto, aby sme potom mali viac sledovateľov na Facebooku. Som dnes znechutený slávou a bohatstvom niektorých Božích služobníkov. Veď nejde o toto, ale o neho. Ide o spoločenstvo s Otcom, aby sme mohli zjavovať Otca. Aby sme ho mohli dať poznať svetu, ktorý ho nepozná. Sám Ježiš povedal, toto pokolenie vyhľadáva znamenia. Ja toto nevnímam ako odsúdenie, beriem to ako realitu. Máme tu veľmi telesný svet, ktorý potrebuje vidieť, cítiť a počuť Boha, mať s ním zážitok, aby spoznal jeho realitu. A Ježiš ďalej v Jánovi 14:12 hovorí, ktokoľvek verí vo mňa, nepovedal pastor, evanjelista, prorok, ktokoľvek, učiteľ, právnik, lekár, geodét, podnikateľ, každý, kto verí vo mňa, bude robiť nie tie isté, ale väčšie veci, lebo ja idem k Otcovi. Ľudia hovoria, ako by toto mohlo byť možné? Ako môžeš robiť väčšie veci ako Ježiš? Pretože Ježiš prišiel, aby býval vo mne. Pretože vo mne je Kristus. Lebo som sa stal jedno s ním. Stal som sa jeho telom. Vy ste sa stali jeho telom. Stali sme sa Ježišovými rukami a nohami, aby sme mohli postupovať a robiť ešte väčšie. A toto hovoríme ľuďom a týmto sme známi. Ale faktom je to, že na skutky, ktoré Ježiš robil na zemi, sa ľudia dívajú ako na strop, ktorý je dostupný cirkvi. Nie, to je spodok. Musíme zmeniť perspektívu, byť hladný a tráviť čas poznávaním Boha, vidieť a počuť od neho, aby nám ukázal ešte väčšie veci, aby sme mohli ísť a robiť ich. Musíme ísť za týmto. Čed, vysvetlite nám búrky a farizeov. Nuž, s týmto mám skúsenosti, rovnako ako všetci tí, ktorí sa snažia ísť vpred. Vidíme, ako Ježiš nasadá na loď, loď sa vydá krížom cez jazero a zrazu sa zjaví démonická búrka. Ježiš k nej prehovorí, utíši ju a tak prejdú na druhú stranu. V tomto príbehu sa najviac zameriavame na Ježišovu autoritu nad tou búrkou, ale zabúdame na cieľ, ktorý je za touto búrkou. Jej cieľom bolo to, aby ich to zastavilo pri prechode na druhú stranu, lebo Ježiš tam mal oslobodiť pometenca v Gadare, lebo tento šialený muž ovládal celú túto oblasť. Nikto tadiaľ nemohol prejsť. Kráľovstvo sa nemohlo prejavovať kvôli demonickým aktivitám. A Ježiš išiel na druhú stranu preto, aby tohto muža oslobodil a cieľom tejto búrky bolo zastaviť Ježiša. Prevzal nad ňou autoritu, lebo mal poverenie. Preto, keď mňa niektorí ľudia pozorujú, tak ma súdia a úprimne štvalo ma to. Lebo keď ma vidia šťastného, ako sa tlačím vpred, tak niektorí ľudia toho komentovali. Veď on svoju ženu ani nemiloval. Počujte, chcete ma naštvať? Hovorte, že som nemiloval svoju ženu. Ľudia to nechápu, lebo sa na to dívajú z veľmi telesného, pozemského uhla pohľadu a nevidia život z perspektívy kráľovstva. Máme poverenie na to, aby sme niečo robili. Nezáleží na tom, koho ste stratili, či ste stratili toto či toto. Tieto veci nemenia poverenie. Máme poverenie, ktoré treba uskutočniť. Musíme na to hľadieť s mentalitou kráľovstva. Preto sme s Jakeom ľuďom hovorili, musíte hľadieť na stratu a smrť z pohľadu kráľovstva. Lebo keď niekto zomrie, tak v skutočnosti nezomrie, len odíde z tela. A potom je veľmi živý. V tomto mi pomohlo moje videnie. Keď som ju videl za oponou, smiala sa a bola tak živá. A toto ma ženie vpred každúčký deň. Keď študujem a modlím sa, chcem vedieť viac. Prečo? Nechcem byť slávny, chcem byť verný. Chcem naplniť svoje poslanie, chcem, aby ho ľudia poznali. Čed, dajte nám zo pár záchytných bodov, ktoré nám pomôžu v tom, aby sme my mohli ísť vpred. Už sme spomenuli búrky. Musíte rátať s tým, že prídu, takže nedajte sa nimi vydesiť. Keď prídu, mnohí ľudia si myslia, že urobili niečo zlé. Nie, naučil som sa, že keď robíte niečo dobré, stávate sa cieľom. Takže, keď príde búrka, tak ma to neznervózni.
Pretože ja som taký rebel, že keď príde búrka, tak ma to oživí a posilní, lebo viem, že idem správnym smerom. A tiež tu vždy budú farizeji, kritici, ktorí sa vám budú snažiť radiť. Vždy tu budú ľudia, ktorí poznajú veľa písiem, ale nepoznajú jeho. A budú vám tvrdiť, urobil si toto zlé, aj toto zlé, a tak sa budete musieť naučiť odblokovať týchto kritikov a nestarať sa o to, čo hovoria. Ja mám ľudí rád, jednoznačne, ale nezáleží mi na ich názore ohľadom mňa. Pretože ak vám záleží na tom, aby vás ľudia chválili, tak zomriete na ich kritiku. A ešte musíte porozumieť tomu, že v skutočnosti je to takto. Buď idete vpred, alebo zomierate. Preto je v cirkvi 10 ročia ticho. Žiaden pokrok. Prečo je to tak, že svet nechce mať nič s cirkvou? Pretože cirkev viditeľne nemá nič, o čom by si svet myslel, že to potrebuje. Počas covidu všetci kričali, my sme podstatní, dôležití. Vôbec nie ste dôležití, ak nemáte niečo, čo nemajú oni. Máme byť dôležití. A ako? Keď zjavujeme slávu. Tým, že ideme stále vpred. Ako sa staneme nevyhnutnými? Takže budeme zjavovať Ježiša takého, akého ho svet nikdy predtým nevidel. Spôsob, akým byť dôležitý, podstatný, je mať to, čo má Čed. A tým je samotný Mesiáš, ktorý vo vás prebýva, ktorý k vám hovorí, vedie vás, radí vám. Chcel by som, aby ste povedali túto modlitbu, ktorú budete mieniť najhlbšie, ako viete. Drahý Boh, urobil som veľa chýb a je mi to tak ľúto. Verím, že tvoja krv, Ježiš, obmýva moje hriechy. A tak som čistý. Ježiš, príď a prebývaj v mojom vnútri. Urob si vo mne svoj domov. Amen. Čed, pomodlite sa teraz za ľudí. Priatelia, teraz vás chcem povzbudiť. Ak prechádzate búrkou alebo skúškou, tak vás rozumiem, lebo som si tým prešiel tiež. Ale ide o toto. Prešiel som tým a vyhral som. Ak sa vám zdá, že prechádzate peklom, tu je moje povzbudenie. Choďte cez to ďalej, lebo na druhej strane je vždy víťazstvo. A ak ste zažili stratu alebo niečo podobné, mám pre vás dobrú správu. Ježiš neprišiel uzdraviť len zlomené kosti, ale prišiel aj uzdraviť zlomené srdcia. A žiadne poradenstvo nedokáže urobiť to, čo pre vás dokáže urobiť Ježiš. Odstráni to v okamihu. Nemusíte žialiť a trúchliť tak, ako to robí svet. Môžete mať nebeskú perspektívu a mentalitu. Otec, a tak sa teraz modlím za ľudí, aby si im otvoril oči tak, aby videli všetko z pohľadu neba. Aby sa nebeská realita stala skutočnosťou pre nich. Aby pokoj, ktorý prevyšuje každé chápanie, začal chrániť ich srdcia a ich mysle a aby si im zjavil plán, ktorý máš pre nich. Aby sa to stalo pre nich niečím, čo ich bude hnať vpred každúčký deň, aby jedného dňa pred Ježišom počuli: dobre si to urobil, verný a dobrý služobník. V mene Ježiš, amen.